Dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítal na ďalšom paneli. Po tom osviežujúcom mládežníckom pohľade na problematiku vystúpia analytici, politológovia a na úvod by som chcel len povedať, že som vďačný nadácii Konrada Adenauera a Antona Tunegu, že ma požiadali moderovať tento panel. Už som tu zrovna Martinovi Slosiarikovi hovoril, že som celkom v švungu, lebo som mal možnosť moderovať kresťania v politike v aule pred voľbami. Vtedy boli ešte 3 strany, teraz jedna z tých kresťanských sieť sa nejak vysublimovala, fúzovala, čiže zostali 2 strany, obyčajní ľudia a KDH. No a práve aj ten otvárací panel ukázal, že to nie je čosi špecifického len pre Slovensko, že tradičné kresťanské strany zažívajú viacero výziev, s ktorými sa v Európe musia potýkať. Potom som mal možnosť moderovať ten rozboj medzi kandidátmi na post šéfa KDH v Kultúrnom dome v Ružinove, kde už tvorica lídrov pred snemom KDH vystúpila, no a napokon s nej vzišiel víťaz Alojz Hlina. Čo môžeme očakávať od tohoto panelu? Pôvodne v programe sme mali, že najprv vystúpia 2 hostia, Nico Lange, politický poradca z CDU z Nemecka, a politológ Grigorij Mesežníkov, a po nich mal vystúpiť Martin Slosiarik s jeho sondou, pretože Martin meria názory, nálady verejnosti a vie asi najviac z nás, čo si ľudia myslia nielen dnes, ale v priereze časovom. Napokon sme sa dohodli, že urobia svoje prezentácie všetci 3. Po nich budete mať šancu položiť im otázky a na záver potom príde za pódium človek, ktorý si vypočuje pohľady politológov, analytikov a povie, ako to chutí, keď to človek má viesť, Alojz Hlina. A potom pôjdeme na obed. Takže ja by som poprosil ako prvého nášho hostia z Nemecka, kde tieto témy kresťanská, konzervatívna v porovnaní s inými typmi politických strán sú asi najrozpracovanejšie a navyše Nico Lange má bohaté skúsenosti nielen z Nemecka, ale v rámci svojho pôsobenia predchádzajúceho v Konrad Adenauer Stiftung slúžil aj v našom regióne, čiže dostatočne dobre pozná aj tie veci, ktoré súvisia s transformáciou spoločnosti z centrálne riadenej na pluralitnú. Takže poprosím, Niko, ak by si sa ujal slova, po ňom Grigorij Mesežníkov a Martin Slosiarik. Nech sa páči. Thank you, Mr. Chairman. I will follow your example and stand up, because it's easier for me to talk and it's easier for the people to see me. Thank you for the possibility to be here today and to talk about some ideas about conservatism and Christian democracy. From the very beginning, you sense already I put conservatism and Christian democracy. I'm not so much in favor of Christian conservatism, but we can discuss this later. But let me start with a little story for this input, because there's discussions about conservatism, to be honest to you, they are quite confusing at times. There are so many people saying that they are conservative or that they are in favor of conservatism. To me, it seems there are even more and more these days, but everybody seems to mean something completely different by it. When our first representative of Konrad Adenauer Stiftung, in the end of the 80s, beginning of the 90s, came to Moscow, he was greeted
as a representative of a Christian democratic force from Germany, he was greeted by a functionary of the Communist Party of the Soviet Union who said, "I'm so happy you are here because we conservatives, we have to work together." And I sometimes remember this when I look into current developments such as the Brexit referendum or the campaign in the US, because if you look at the slogans, in the Brexit referendum it was "take back control." In the US it's "make America great again." Conservative slogans. It's something about the past. The problem is, and that's maybe the problem with large parts of so-called conservatism, that they are talking about a romantic past that in fact never existed. There's a picture of a country when everybody was living according to traditional values and everybody was happy and rich back then, and we have to go back to that time. That's not what conservatism is to me, but it seems to be very popular at the moment to argue along those lines. To get closer to what Christian democracy means, sometimes it's helpful to ask the people. We will hear some data probably later. If you ask people in Europe what they understand by being Christian in politics, what they understand is, you can look at the polling, it's very stable throughout Europe. What they understand is Christian is to be open to the world, to be friendly to people, to be very accepting, to take people as they are, to have an eye for the social needs in the society. You almost never get the answer from the people if you ask them, the large parts of the society, if you ask them, what does it mean to be Christian? You never get answers that are according to nationalist ideas. You never get answers that are according to excluding or being hostile towards foreigners or strangers. That's not what the people think what Christian might be. I'm saying this in the beginning because I sometimes have the feeling that in Central and Eastern Europe, there is a tendency to define being Christian in a way of being hostile towards others. That's not how people understand in Europe Christian. That's, by the way, also not how the founding fathers of the European Union, among them Konrad Adenauer, understood Christian. What Konrad Adenauer always said was, take the people as they are, there are no others. So he was not talking about policy making in the sense of changing the people in the society, or policy making in the sense that sometimes people will be, sometimes people will be different. He was saying, let's take the people as they are, there are no others, and let's do policy making on the basis of looking into the reality. To me, that's what conservatism is about. We are a pragmatic creed, we conservatives. We look into the world as it is. We are very skeptical about ideologies. Conservatism is not an ideology. We look into the world as it is right now, and that's the good thing about conservatives. We are prudent, we take careful, prudent approaches, and that's why we bring about solutions that work in the end. That's, to me, what conservatism is. One of the conservative politicians in Germany, he starts every meeting of the parliamentary group of our political party by saying, politics starts with looking into the reality. And I think there is a very, very, very deep truth in this. And you can ask, as Christian Democrats or as Christian democratic politicians in a country such as Slovakia, but in other countries, you can ask yourself, do you understand the reality of your society? Do you know what people think? Do you know their needs? Not theoretically what they should think, but what they are thinking right now, and how to bring solutions about this. That's what conservatism means to me to a very large extent. The orientation in bringing about solutions that work is given by basic values. And I know there is a large discussion going on about what those values are. And very often there is, to me, a very strange understanding about values that is very dogmatic and is very, very strong and dogmatic on certain issues. Conservatism, in our case, in Germany,
with the Christian Democratic Union in 70 years of existence, 45 years being in government and having the chancellor and ruling the country, conservatism was successful because it evolved to suit the times, because we were able to redefine our core values in the current situation and adapt them to reality. And let me give you an example that is a very disputable one, because we want to have a discussion later. I know that in Central and Eastern Europe, there's large discussions about how to live in non-traditional families. And we had this discussion in Germany, and it was an important discussion for us as a Christian democratic family. And what I can report to you in this discussion is, first, life continues. To have this discussion is not the end of the world. Second, the basic value, what we find important as Christian Democrats, is solidarity. And solidarity means people taking responsibility for each other, and taking this responsibility for each other over a long time, and being independent from the state and not looking at the state to help them, but being a family that helps each other and being in solidarity with each other. If you define it that way, according to the basic values, it's not really important what sex everybody is. What is important is that they take responsibility for each other. I'm just using this example because I know there will be discussions on this anyway if we talk about conservatism, and I just wanted to explain to you how we applied our basic values to this. But the basic values to us as conservatives, Christian Democrats in Germany and in Europe, if you look in the traditions of our political family and the European People's Party, they are not so much values of, let's put it provocatively, Christian fundamentalism. The values we uphold are very much the values of doing policy making on the basis of the conception of the human being, of a Christian conception of the human being, which means, in essence, people can take care of themselves. People have the abilities to organize their own lives successfully. What we have to do is to enable them. This means a lot. It means a lot for economic policies, for social policies, a whole set of policies that can be developed from this conception. But basically it means we have to develop our policies very close to the people. We are not the leftist avant-garde that knows what's right for everybody. We are very close to what people think. We find out what their problems and needs are, and then we bring workable solutions. We can discuss a lot about the current situation where also we in Germany, we have a fight about what conservatism means and what Christian democracy means. The fight is a fight that is also fought within our party. Sometimes it's helpful to have these reflections and to find out who you really are and what is really important to you. What always was a key point for conservatives was to have, it's really difficult for me to explain it in words because it's more of a feeling. It's like an optimistic view into the world. And that's maybe my last message here. We as conservatives, we think we can solve problems. We will look into the reality, we will bring workable solutions. We are pragmatic about this, and then it will work. But we are optimistic that people know what's good for themselves. We will enable them to bring their own solutions into the world. And we are optimistic about the future. That was my last message, because I have many discussions like this ones and other ones all over the world at this time. And a general feeling all over the world is a feeling of declinism. Everybody is afraid of the future. And the future seems to be something that is just dangerous to everybody. And please, if you are a Christian Democrat, do not have this feeling about the future. This is where the populists grow. This is where the declinism feelings grow that bring about phenomena such as Brexit, such as Donald Trump in the US, such as the Alternative für Deutschland in Germany, such as populists that you have in your countries. I think an optimistic view into the future is something that is very Christian and is very important
for conservatives, we do not think that the future is dangerous. We think we can manage and we can shape the future. Some problems were mentioned. They are difficult. They are difficult to manage. The debt crisis in the Eurozone, the refugee situation in the European Union, migration in general, and probably also the third one that we are facing at the moment is the situation we have with Russia in the east of the European Union. But from a conservative point of view, I think we can solve those issues step by step. We can have a very solid, pragmatic approach about this. The world is not coming to an end. The future is open, and I will leave it with that, and I'm interested in the discussion later. Thank you very much, Nico. I think that you set proper tone for this discussion, particularly with your last comments about this future-oriented optimism. And now we will double-check with Grigory Mesečnikov how optimistic he is and what is Slovak landscape of political parties and how conservative parties fit into that, including current debate, what is Christian, what is conservative, whether they are synonymous or whether they are different. Grigory Mesečnikov, prezident Inštitútu pre verejné otázky. Nech sa páči. Ďakujem za uvedenie. Chcem sa poďakovať organizátorom tohto podujatia, nadácie Konrada Adenauera a nadácie Antona Tunegu za pozvanie sa zúčastniť. Musím povedať, že v posledných možno 2-3 rokoch môj výskyt na podujatiach, kde sa debatuje o osude slovenskej pravice alebo konzervativizmu alebo kresťanskej demokracie, je pomerne častý. V tej istej budove, v tom istom priestore pred niekoľkými rokmi, ak Jaro Daniška je tu, tak to môže potvrdiť, prípadne upresniť, či to bolo pred 2 alebo pred 3 rokmi, som sa zúčastnil na jednej zaujímavej akcii. Redakcia Týždňa ma pozvala, potom to bolo ešte stále, keď Jaro robil v Týždne, poskytnúť svoj pohľad na činnosť KDH pri diskusii o jednej publikácii. Bola tá publikácia Vladimíra Pálka, kde teda okrem iného písal aj o KDH. A to bola veľmi zaujímavá diskusia, pretože v rámci tejto diskusie som akosi sa ocitol v pozícii človeka, ktorý do istej miery branil KDH, respektíve zdôvodňoval niektoré kroky KDH, ktoré jednak boli v samotnej knihe kritizované, jednak potom medzi účastníkmi. Tak pre mňa to bola veľmi zaujímavá skúsenosť. Pred niekoľkými týždňami v Ružomberku som sa zúčastnil na sprievodnom podujatí Dňa rodiny, kde teda sme debatovali v takom československom zložení o výzvach pre súčasné konzervatívnej síly, prípadne pre kresťanskú demokraciu. A samozrejme my vieme, že aj toto podujatie je organizované vzhľadom na zmeny, ku ktorým došlo po voľbách 2016, keď v podstate prvýkrát do parlamentu sa nedostal politický subjekt, ktorý je kresťansko-demokratický. Konzervatívci sú tam, môžeme hovoriť samozrejme o ich charakteristikách tých strán, ktoré sa vyhlasujú za konzervatívne, ale prvýkrát od roku 1990 kresťansko-demokratické subjekty, tých bolo niekoľko v minulosti, v súčasnosti nie je teda zastúpená kresťanská demokracia nejakým subjektom. A je to samozrejme nová situácia, plus to sa odohráva na pozadí iných posunov v rámci stranického systému. Prvýkrát máme v parlamente protisystémovú stranu, ktorá nie je iba anti-establishmentová, mám na mysli Kotlebovú stranu, ale je to strana, ktorá v podstate má problém s tým typom spoločenského usporiadania, ktorý po roku 90 tu bol nastolený a nejak tak rámcoval vôbec náš vývoj, čiže toto je nová skúsenosť. No a v samotnom KDH je to etablovaný subjekt, ktorý mal určité svoje, povedal by som, politické reflexy a došlo k personálnej zmene, ktorá sa vymkla z toho spôsobu, akým dochádzalo v tejto veľmi etablovanej politickej síle k takýmto zmenám. A bol zvolený za predsedu človek, ktorý pôvodne v tomto hnutí, by som povedal, neprešiel tou tradičnou cestou
nechcem povedať funkcionársko, ale takou cestou stranického aktivistu, ktorý postupne bol do tejto pozície zvolený, alebo prišiel do tejto strany s určitými predsavzatiami, s určitými predstavami a bol teda zvolený. Priznám sa, že pre mňa to bolo veľké prekvapenie, pretože som vychádzal asi z určitej takej prolongácie toho, ako kresťanská demokracia podobné situácie riešila v minulosti. No, tak v tejto súvislosti sa začalo debatovať o ďalších perspektívach kresťanskej demokracie a kresťansko-demokratického hnutia. Vyšlo niekoľko takých zaujímavých až provokujúcich príspevkov, o niektorých sa zmením, ale začal by som tým, že by som nadviazal na tú debatu v predchádzajúcej časti konferencie, kde v podstate zaznievali najčastejšie tri pojmy. To bol konzervativizmus, kresťanstvo a demokracia, alebo kresťanská demokracia. Tak myslím si, že tu treba jednoducho upresniť, to sú pojmy, ktoré v prípade kresťanskej demokracie, konkrétne teda kresťansko-demokratického hnutia tu na Slovensku, sa naozaj prelínajú. Samozrejme, konzervativizmus nie je absolútne identický s kresťanskou demokraciou. Vieme, že tých druhov konzervativizmu je podstatne viac. Takisto kresťanské politické síly, tých je tiež viac a nie nevyhnutne všetky z nich sú kresťanské demokracie, však napokon v súčasnosti v slovenskom parlamente sú politici, ktorí tvrdia o sebe, že sú to kresťanskí politici, ale nemôžeme ich označiť za kresťansko-demokratických politikov. Ale v prípade kresťansko-demokratického hnutia myslím si, že je to politický subjekt, ktorý práve je, som povedal, stelesnením politiky, ktorá je založená na konzervativizme, na kresťanstve a demokracii. Naraz. Že v prípade napríklad obyčajných ľudí ťažko by sme hovorili o tom, že je to kresťansko-demokratický subjekt. Takisto strana Most, ktorá tiež sa profiluje ako strana, aj patrí do Európskej ľudovej strany ako strana konzervatívna, ale rozhodne to nie je kresťansko-demokratická strana. Kresťanská demokracia, myslím si, že zohrala v dejinách Európy, povedal by som, že nezastupiteľnú až legendárnu úlohu. Je to politická síla, ktorá prispela k formovaniu podoby dnešnej Európy aj z hľadiska tých nejakých základných parametrov politického režimu liberálnej demokracie, aj z hľadiska podoby interakcie medzi jednotlivými európskymi štátmi a ten celý projekt Európskej únie, ktorý ja považujem za asi najúspešnejší integračný projekt teda v moderných dejinách ľudstva. Tento projekt bol realizovaný za prispenie kresťanskej demokracie. Myslím si, že kresťanská demokracia dnes, keď sa pozrieme na, povedal by som, stranicko-politickú mapu Európy, je asi najúspešnejší konzervatívny projekt. Tých konzervatívnych strán je v podstate viac, ale iba kresťanská demokracia z tých konzervatívnych strán sa ukázala ako najkoncepčnejšia pri jednak formulovaní politických východisk v súčasnosti, jednak pri implementácii týchto východisk. No a z tohto hľadiska myslím si, že aj úloha kresťanskej demokracie na Slovensku. Teraz nemám na mysli iba KDH, ale samozrejme KDH bolo často pri tom a dokonca do istej miery dávalo nejaké impulzy, aj personálne zasobovanie iných politických subjektov, to už je osobitná téma, prečo k tomu došlo svojimi pôvodnými členmi na Slovensku. Na Slovensku bez konzervatívnych strán, konzervatívnych demokratických a kresťansko-demokratických strán asi by ten proces spoločenskej transformácie nebol taký úspešný, aký v skutočnosti je a myslím si, že aj úspešné sociálno-ekonomické reformy, samozrejme nastolenie demokracie, vstup do Európskej únie, na to by bol ťažko predstaviteľný bez účasti konzervatívnych politických síl a samozrejme v rámci tohto stredopravého zoskupenia aj kresťanskej demokracie, tak KDH, ako aj druhého politického subjektu, ktorý už dnes neexistuje, môžeme znovu debatovať o príčinách, to je SDKU, ktorá sa tiež profilovala ako strana kresťanských demokratov, keď vieme, že postupne teda v samotnej tejto strane dochádzalo k vývoju, ktorý možno túto zložku, by som povedal, tej stranickej politiky utlmoval a skôr dával do popredia
do popredia ďalšie prvky. Kresťanská demokracia je politický prúd, ktorý už z toho samotného názvu ako vyplýva, že stojí na dvoch pilieroch, na kresťanstve a demokracii. A myslím si, že práve to dáva kresťanskej demokracii ako určitému typu konzervatívnej politiky, povedal by som, že lepšej perspektíve na to, aby tento prúd reagoval na výzvy, ktoré prichádzajú zvonku. Pretože svojím tým kresťanským pilierom zotrváva na predstave o zachovaní toho, čo pre veľkú časť obyvateľstva je veľmi dôležité. To znamená tradičné faktory vo vývoji spoločnosti. Ale keďže je to zároveň aj strana alebo prúd, pre ktorý demokracia je rovnako dôležitá ako tá konzervatívno-kresťanská zložka, tak demokracia je v podstate systém, ktorý, hoci teda je, povedal by som, staršieho dáta, pokiaľ ide o predstavy o demokracie, ale ako spoločenská forma stále musí reagovať na nové výzvy. Demokracia sa rozvíja, demokracia v podstate je, by som povedal, vnímavá k tej otvorenosti a pre kresťanskú demokraciu ako politický prúd je, si myslím, veľmi dôležité práve a najmä v súčasných podmienkach globalizovaného sveta zostávať, teda byť schopný reagovať na výzvy, ktoré prichádzajú práve z tohto globalizovaného a čoraz otvorenejšieho svetu. Čiže teraz ide o to, akým spôsobom sa dá na tieto výzvy reagovať. Tak v prípade, ak ide o politické síly, ktoré dávajú dôraz iba na konzervativizmus, myslím si, že môže proste vzniknúť riziko, že tá reakcia bude buď v podobe ignorovania, alebo možno hľadanie necelkom adekvátnych odpovedí, čo v prípade kresťanskej demokracie, ktorá má tieto dva piliere, práve by som povedal jednak podiel na tom, že súčasná podoba demokratického sveta je aj výsledkom činnosti tejto politickej síly, je zvýšená schopnosť reagovať v podobe, ktorá by neznamenala uzavreté, skôr naopak, by som povedal, zostať otvorený pri reagovaní na tieto výzvy. Chcem stručne, neviem, koľko ešte mám ešte pár minút. Iba poukázať na to, že tá debata, ktorú som spomenul, a tých príspevkov samozrejme je viac, ale celkom nedávno bol zverejnený taký článok od Mariana Balaža, predpokladám, že pán predseda Hlina tento článok čítal, kde teda mu vytkol, že keď hovorí o tom, že kresťanská demokracia by mala byť tým pravým konzervatívnym subjektom, že by to nemala byť nejaká predajňa, alebo tak nejak ste sa vyjadrovali, že nie je to predajňa s rozličným tovarom, že ten konzervatizmus by mal byť nejaký jasne definovaný. A Marian Balaš tu vytkol, že teda kresťanská demokracia nie je synonymom konzervativizmu a v podstate aj ten konzervativizmus je rôzny, že pre kresťanskú demokraciu, ak teda som pochopil z toho, čo som tu čítal, je dôležité definovať, že čo je vlastne ten moderný konzervativizmus. Tak na jednej strane, ja si myslím, že je to samozrejme triviálne konštatovanie, ja som sa snažil nejak v tomto svojom krátkom príspevku poukázať na to, že konzervativizmus nie je absolútnym synonymom kresťanskej demokracie, ale na druhej strane myslím si, že kresťanská demokracia ako subjekt s určitými predstavami o vývoji spoločnosti samozrejme musí zostať subjektom konzervatívnym, tým sa odlišuje od svojich hlavných superov alebo situačných spojencov, hoci dajú sa nájsť nejaké spoločné body aj medzi kresťanskými demokratmi na jednej strane a liberálnymi a sociálnymi demokratmi na druhej strane, ale samozrejme je tam viac toho, čo ich odlišuje. Pre Slovensko bolo absolútne kľúčové to, že konzervatívci a kresťanskí demokrati boli schopní po roku 1990 takých širších spojenectiev, ktoré niekam túto krajinu posúvali, a v rámci týchto spojenectiev podľa mňa sa im podarilo naozaj veľa, pretože dokonca aj vtedy, keď tieto spojenectvo predpokladali nejaké kompromisy, tak v tých najzásadnejších bodoch, bez ktorých by
transformácia a napokon integrácia nebola možná, tak na týchto bodoch kresťanskí demokrati a konzervatívci zotrvali. Takže teraz ide o to, aby, to už zaznievalo na predchádzajúcom paneli, aby tých voličov, ktorých na Slovensku, ja si myslím, že podstatne viac než iba tých, ktorí sú praktizujúce kresťania a nejakým spôsobom dávajú to najavo možno bezprostrednou účasťou pri návštevách kostolov a tak ďalej. Tých konzervatívnych voličov na Slovensku je podstatne viac a nemusia byť všetci, by som povedal, že miera religiozity týchto ľudí musí nejak ovplyvňovať ich politické preferencie. Navyše vieme, že určitá časť voličov s vysokou mierou religiozity podporuje strany, ktoré nie sú kresťansko-demokratické a dovolím si tvrdiť, že v niektorých prípadoch dokonca nie sú ani demokratické. Teraz ide o to, aby kresťansko-demokratické hnutie, ktoré predpokladám, že zostane ďalej aj pod svojím pôvodným názvom a zostane relevantnou súčasťou stranického systému, aby dokázalo osloviť aj tých voličov, ktorí možno v tejto otázky v tejto oblasti, v oblasti takej osobne prežívanej religiozity nemá, povedzme, je nižšia v tomto, pokiaľ ide o nejaké vykazované prvky, ale na druhej strane tie hodnoty, ktoré kresťanská demokracia na Slovensku predstavuje a symbolizuje toho roku 90, je niečo, čo je priťažlivé, čo je hodné volebnej podpory. Tak asi. Ďakujem pekne Grigoriovi Mesežníkovi za jeho obsažný príspevok. Som rád, že zaradil aj aktuálnu tému definícií, do ktorej sa pustil predseda KDH Alojz Hlina s Marianom Balážom, pretože ujasňovanie pojmov je určite jednou z veľmi dôležitých vecí aj pre tento seminár. Teraz by vystúpil Martin Slosiarik s jeho príspevkom Kam sa podiel tradičný volič. Samozrejme, keďže Martin je človek dát, tak to bude PowerPointová prezentácia, ktorá zaostrí na to, čo si myslí slovenská verejnosť a samozrejme aj interpretácia Martina tých trendov a procesov, ktoré máme možnosť na Slovensku sledovať. Martin, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade chcem sa poďakovať za pozvanie. V druhom rade, samozrejme, otázka je veľmi zložitá. Povedať v 15-20 minútach, kde sa podiel tradičný volič, je veľmi zložité. Je potrebné na to samozrejme mať aj nejaké dáta. Ja som musel vychádzať z dát, ktoré, tak povediac, sme merali, pozrieť sa do minulosti, čo by bolo v tomto smere nejakým spôsobom použiteľné. A rozhodol som sa práve do istej miery ako keby nadviazať aj na Grigoriho, aj na mistra Langeho, že ako sa sami ľudia definujú na istých kontinuách. To znamená, do akej miery sa vnímajú dnes ako konzervatívci alebo ako liberáli, do akej miery sa dnes vnímajú ako lavičiari alebo pravičiari, do akej miery sa dnes vnímajú ako z hľadiska povedzme nejakej ekonomickej dimenzie a ako tí, ktorí sú na strane takých tých paternalistických opatrení silného štátu a na druhej strane na strane trhu a konkurencie. A pozrieť sa teda na voličov jednotlivých strán, ako sa vnímajú, ako sami seba identifikujú na týchto kontinuách. Jedna metodologická poznámka, určite, ak sa niekto identifikuje ako konzervatívec, automaticky neznamená, že keby sme sa ho pýtali na otázky, povedzme, kultúrne-etického charakteru, či je to eutanázia, či je to postoj k manželstvám homosexuálnych párov, ale aj iným otázkam, že by v tomto zmysle potvrdzoval vlastne túto svoju pozíciu. Toto nechávam tak povediac pred zátvorkou a bavíme sa teraz len o tom, že cez tieto pojmy, cez tieto nejaké nálepky sa ľudia mali zaradiť na nejakej osi. Tak poďme k tej prvej. Spýtali sme sa ľudí, v politike sa často používajú pojmy ľavica a pravica. Kam by ste sa zaradili vy sama? Tá škála bola 7-stupňová od krajnej lavice po krajnú pravicu. Stred, štvorka bol teda nejaká stredová pozícia a okrem toho mali teda pozíciu nevie.
Vidíte, že keď spočítame všetky tie ľavicové stupne, tak približne štvrtina populácie, 23%, dnes hovorí, že sa vnímajú ako ľavičiari. Približne rovnaká časť, 26%, štvrtina hovorí, že sa vnímajú ako pravičiari. Približne 40% z tohto pohľadu sa definuje do politického stredu. To je pohľad cez celú populáciu, cez všetkých ľudí vo veku nad 18 rokov. Určite vás bude zaujímať, ako je to v prípade jednotlivých politických strán. Do akej miery to vlastne náplňa možno aj tie vaše predstavy o tom, že aha, tamto títo sú pravičiari a tamto títo sú ľavičiari. Jednoznačnejšie, vidíte na to? V podstate také jednoznačné zaradenie do istej miery na smerom k pravici je predovšetkým v prípade strán Sloboda a Solidarita, v prípade Kotlebu, aj v prípade Olano Nova. Potom začína už výraznejšie aj pri Olane Nove, je to badateľné narastať politický stred. Ten politický stred je najvýraznejší pri dvoch stranách, a to je Most Híd a Sme rodina. A potom rovnako v podstate, a potom postupne narastá v podstate tá ľavá časť, čiže tá ľavicovosť, ale stále aj v prípade, môžete si všimnúť, Slovenskej národnej strany, je tá sebaidentifikácia na ľavo-pravej osi relatívne nejasná, respektíve ten elektorát je zmiešaný. Jasnejší je až v prípade voličov Smeru SD, kde naozaj až 53% sa označuje za ľavičiarov a len 9% za pravičiarov a ostatní sa definujú niekde stredovo. Mám to aj troška inak ešte, aby ste to videli aj na nejakej osi. Vidíte, že je to celkom natlačené do toho stredu. Tie rozdiely nie sú také výrazné. Čiže ale na jednej strane máme Smer a na druhej strane teda máme SAS a ľudovú stranu Naše Slovensko. Tá pozícia SNS, čo je relatívne najbližšia strana k Smeru, je veľmi zaujímavá. SNS dnes, ten elektorát SNS v podstate pozostáva z veľkej časti bývalých voličov Smeru. Podľa údajov z volebného prieskumu viac ako 40% voličov SNS v posledných voľbách volilo tých predposledných Smer. Čiže tá ľavicovosť jednoducho tam je prirodzene prítomná. Zároveň SNS samozrejme má toho svojho tradičného voliča, ja neviem, 3-4%. A okrem toho, podľa mňa dnes SNS do seba nasáva aj nespokojného pravicového voliča, takého toho sklamaného voliča. Čiže preto tá pozícia vlastne SNS je taká relatívne nevyhranená. Zaujímavé je aj to, keď sa na to pozrete z pohľadu súčasnej vládnej koalície, tak všetky tie tri strany sú blízko seba. Čiže je to blízko seba v zmysle, nie je tam nejaké preskočenie. Čiže máme Smer, SNS, Most Híd a potom vlastne idú súčasné strany, nazvime to opozície, keď to máme celkovo pomenovať. V tomto jednom prípade sa mi podarilo nájsť aj dáta cca 10 rokov dozadu a toto je tiež veľmi zaujímavé zistenie. Keď sme takúto istú otázku položili v roku 2007, tak de facto rovnako približne štvrtina populácie sa zaradila vlastne k ľavici a o čosi menej, je tam v podstate to mierne prehodené, ale sú to ako tie rozdiely sú na hrane štatistickej významnosti, čiže pätina, respektíve štvrtina na pravicu. Tým chcem vlastne povedať to, že podľa mňa, ak ten konzervatívny volič sa nestratil. Jednoducho, lebo zmeniť basic values, alebo tie základné hodnoty, to netrvá 10 rokov, niekedy aj 20 rokov. Aj trvá to viacero generácií. Podľa mňa ako tá zmiešanosť, to, čo dnes vlastne zažívame, je do istej miery podľa môjho názoru výsledkom komunikácie politických elít a spôsobu, ako oni vlastne narábajú s voličmi. Voliči nestratili svoje hodnoty, stále sa vnímajú aj niektorí ako konzervatívni, niektorí ako liberáli, niektorých to skôr povedzme do stredu, ale pod vplyvom toho, čo im vlastne politické elity prinášajú, čo im sľubujú a čo často nenaplňajú, sa do popredia vlastne dostáva iná forma očakávania od politických strán. Ekonomická orientácia. Len to prebehnem.
Toto do istej miery korešponduje aj s tou politickou. Ľavica približne štvrtina, pravica 20. Aha, v ekonomických otázkach sa považujete za ľavicovo, teda podporujete silný štát, alebo pravicovo, teda podporujete trh a konkurenciu zmýšľajúceho človeka. Zasa bola 7-stupňová škála, od 1 zásadne ľavicovo, po 7 zásadne pravicovo, čiže doľava sa zaradilo celkovo 25% respondentov, doprava 27% respondentov, stred 38%. Mám to aj v tejto podobe. Pravica, to znamená trh a konkurencia. Tam je to najvýraznejšie v prípade SAS, Olano Nova a možno prekvapujúco aj pre vás v prípade voličov ľudovej strany Naše Slovensko. Tam chcem upozorniť, že zasa podľa volebného prieskumu takmer 70% voličov tejto strany sú ľudia vo veku do 39 rokov, čiže skôr výrazne mladí ľudia. Na druhej strane je tam Smer SD, kde až 50% vlastne elektorátu súčasného sa zaraďuje skôr k ľavici. Taká tá nevyhranenosť, čiže takéto stredové je najčastejšie v prípade Smer rodiny, kde to je viac ako polovica, ale aj v prípade voličov KDH, kde je to 44%. Tomuto sa nechcem nejak viac venovať. Do istej miery sa to veľmi, veľmi podobá vlastne tomu predchádzajúcemu zasa ľavica definovaná Smerom, pravica definovaná Slobodou a Solidaritou prípadne. Opäť sa vlastne tie tri strany súčasnej koalície umiestňujú, tak povediac, za sebou. Toto možno bude najzaujímavejšie z pohľadu dnešnej témy. Otázka znela: v kultúrno-etických otázkach sa považujete za liberálne alebo konzervatívne zmýšľajúceho človeka? Zasa 7-stupňová škála. Od 1 zásadne liberálne, po 7 zásadne konzervatívne. Keď spočítame všetky tie stupne liberálne, tak sa nám tam zaradila tretina populácie, čiže 32%. Zatiaľ čo konzervativizmu sa zaradilo 25% populácie, do stredu 36%. Prosím vás, nerobte z toho záver, že slovenská populácia je liberálna. Hej. K liberalizmu sa stále ako zaradila tretina populácie. A keby sme išli na niektoré témy konkrétneho charakteru, tak by sme videli, že naladenie samozrejme tej populácie v mnohých otázkach je skôr stredovo-konzervatívne, keď to tak mám povedať. Opäť zaujímavé, ako sú na tom jednotlivé politické strany. Naschvál som tu vlastne na ľavej strane zakružkoval KDH a potom SAS a Smer rodina, lebo z môjho pohľadu de facto len voliči týchto troch strán sa dokázali väčšinovo identifikovať s niektorým z tých polov. Pri voličoch KDH je to 50% konzervativizmus plus 30% to také stredové a naopak zasa možno zaujímavé, pri Smer rodina je to 55% liberálne. To by ste možno neočakávali, že strana s týmto názvom vlastne bude mať voličov, ktorí sa identifikujú predovšetkým liberálne. SAS 50%. Tá stredová pozícia je tu najčastejšia v prípade strany Most-Hit. 55% voličov tejto strany sa identifikovalo so stredom. Je to tu ukázané zasa aj na kontinuu, ktoré je v tomto prípade definované na jednej strane najliberálnejšie sa seba identifikujúcimi voličmi Slobody a Solidarity a na druhej strane tomu konzervativizmu priemerných hodnôt KDH, ľudová strana Naše Slovensko a Smer. Toto len pre vás, aby ste videli názorne, aké je to rozpätie v podstate tej identifikácie v prípade jednotlivých tých kontinuí, že naozaj vlastne sa pohybuje, nikdy nezasahuje, tie rozpätia nie sú veľmi, veľmi veľké. Hej. Čiže bavíme sa naozaj ako v tých priemeroch tých jednotlivých strán okolo tej štvorky plus minus de facto jeden necelý stupeň.
Čo bude možno ešte zaujímavé sa pozrieť, najlepšie bolo samozrejme urobiť 3 osy, ale neviem vám to tu dobre ukázať, takže urobil som vlastne také scatterploty, alebo teda také krížové grafy, kde vidíte pozíciu tých jednotlivých strán z hľadiska vlastne vybraných osí. Táto horizontálna je liberalizmus, konzervativizmus, vertikálna je pravica, lavica. Vidíte, že ten segment konzervativizmus, lavica obsadzuje len Smer, čiže v tomto prípade to, čo Smer hovorí, že tá sociálna demokracia na Slovensku musí byť založená aj na konzervativizme, nemáme tam tú národnú dimenziu, do istej miery potvrdzuje aj vnímanie tých voličov. V tom segmente konzervativizmus a pravica máme 2 strany, to je KDH, ľudová strana Naše Slovensko, pričom elektoráty tých strán sú úplne odlišné, povedzme aj vekovo, veľmi rozdielne, to si treba uvedomiť. Voliči súčasnej opozície, SAS, obyčajní ľudia, Sme rodina, de facto vlastne obsadzujú ten sektor liberalizmu a pravice. A tá pozícia Mosta je viac stredová z jednej strany a zasa aj tá pozícia SNS je taká troška akože, by som povedal, úsmevá, že lavica a zároveň vlastne troška liberalizmu. Ale to je vlastne tým, že ten elektorát je, ako som spomínal dnes, podľa môjho názoru, ako nasatý naozaj veľmi rôznymi voličmi. Ešte 1 alebo 2, myslím, že mám takéto 2 krížové grafy. Zasa, to je ekonomická dimenzia, tá horizontálna, to znamená štát, trh a hodnotová, konzervativizmus, liberalizmus. De facto inak otočené, ale rovnako tie strany. A posledná, to je ekonomická versus politická orientácia. Tu do istej miery to dáva logiku aj, že ľavica a trh sa neočakáva veľmi a štát a pravica tiež to nie je niečo prirodzené. Čiže tu sú vlastne ako keby tie jednotlivé strany usporiadané na takom jednom kontinú, kde na jednej strane je Smer, SNS a na druhej strane SAS a tam je aj tá ľudová strana Naše Slovensko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem pekne Martinovi Slosiarikovi za tieto veľmi cenné údaje, ktoré nastavili zrkadlo nielen straníckej scéne, ale predovšetkým verejnosti, ako vníma politikov, čo si myslím pre uvažovanie pre toto spoločenstvo, čo sa tu zišlo, je veľmi cenné. Teraz máme zhruba lebo máme čas do 1 a ešte príde Alojz Hlina na scénu, tak teraz by som vytvoril priestor asi takých 10-12 minút pre otázky. Poprosím, keby ste sa len predstavili a položili otázku. Ideálne nie, že všetkých 3 panelistov prosím, aby mi povedali, že keby ste skúsili otázku fokusovať alebo zacieliť na jedného z účastníkov, zdynamizovalo by to diskusiu. Jozef Mikloško, Ernest Géze, nech sa páči. A komentáre nie len otázky, prosím. Tak na pána Mesežníkova, že keby ste mohli ešte lepšie vysvetliť ten vzťah kresťanský a konzervatívny, lebo samotný Kristus, on mal... O samotnom Kristovi, čiže on to vysvetlí. Nebol konzervatívny a teda bol dosť taký revolučný a vlastne či k tomu konzervatívnemu by sa nemal dať nejaký prívlastok, aby sme vedeli, čo máme konzervovať. Hej? Či konzervovať kresťanstvo, liberalizmus, socializmus, komunizmus a tak ďalej. Ďakujem. Dobre. Gríška, čo máme konzervovať si zatiaľ? Jozef Mikloško, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Maybe English is better, because I want to speak with Nico Lange. Sure. Yes, please. Ale môžeš po slovensky, ťa viac ľudí bude rozumieť a jemu to prekladá. Dobre. Zaujímavý životopis, Kosovo, Ukrajina, Bosna, Hercegovina, Rusko, mnoho rokov. Čiže je aj tam kresťanská demokracia. A pár slov možno k tým reláciám dnešným. To je jedna vec. A druhá vec je, samozrejme nemôžem súhlasiť s vašou
vlastným postojom k tým netradičným rodinám. Lebo tento postoj vlastne ničí tradičné rodiny a bez tradičných rodín, bez detí, nemôžeme hovoriť o optimizme v Európe, kde vlastne skončíme, umreme celá Európa, keď nebudeme mať deti. No, čiže pre nás nie sú zásady, to je k otázke ešte, pre nás nie sú zásady solidarita, subsidiarita a čo ja viem, responsibilita základné. Pre nás je 10 prikázaní Božích a proste Európa je kresťanská, čiže toto by mala mať niekde napísané. Čiže aký je váš názor? Ďakujem veľmi pekne. Jozefovi Mikloškovi ešte jednu otázku môžeme zobrať. Nech sa páči, tam v strede mikrofón. Predstavte sa a položte otázku, prosím. Dobrý deň, Miloš Moravčík. Ja by som sa chcel spýtať pána Šlosarika, že teda aký je záver, že keď budeme zdôrazňovať, že sme konzervatívci, tak voličov ktorých strán vieme najviac prevzať. Ďakujem. Ďakujeme. A ešte posledne, ak dáma sa hlási, aby sme gender balance mali, tak to je pani Guregová, to je jasné, táto vždy zachráni. Nech sa páči, pani Guregová, otázka. Pána Mesečníka, v súčasnej dobe prevláda individualizmus v rámci globalizácie. V politike sa to prejavuje, že keď nie som predseda, odchádzam, zakladám novú stranu, bez ohľadu na to, a nepostaví sa k tomu, že o hodnoty. Hej? A dneska hovorí o rodine, ale potom si myslí úplne niečo iné, čo je dôkazom aj sme rodina. Hovorí kresťan, ale podporuje, zaklada stranu, ktorá sa pri hlasovaní prejavuje úplne mimo kresťansky. Chcem sa spýtať ešte ďalšia otázka. V súčasnosti prevládajú v predsedovia strán podnikatelia a predstavujú si politiku ako firmu a vidie to na našich politických stranách. Ako to vidíte do budúcnosti? Ďakujem pekne, nech sa páči Gríška, keby si bol tak láskavý ty. Áno, skúsim byť stručný. Niko a Martin Sosier. Konzervativizmus, kresťanstvo a kresťanská demokracia. Tak konzervativizmus je v podstate ideologický, politický pult, ktorý je zameraný na zachovanie určitých tradičných, ustalených sociálnych fóriem a inštitúcií. Tak v kontexte určitých, by som povedal, ja neviem, napríklad v Európe tej kresťanskej civilizácie, alebo kultúrno-civilizačného nejakého kresťanského zazierne spoločenského. Ale poznáme aj taký konzervativizmus, ktorý môže byť sekulárny. Však nie každý konzervatívec je nevyhnutne kresťanský konzervativizmus. My sme aj tu na Slovensku mali strany, ktoré sa hlásili ku konzervativizmu a boli sekulárne. To je Demokratická strana alebo OKS dokonca. Kresťanská demokracia je prúd, ktorý vznikol, ako teda som už hovoril, na jednej strane tými hodnotami konzervativizmu a sociálneho učenia cirkvi katolícke, ale nielen katolícke, do toho vstupovala samozrejme aj protestantská teológia, ale zároveň moderné demokracie. Takže podľa mňa v prípade kresťanskej demokracie tieto tri, by som povedal, prvky sú veľmi dôležité a ako si to kresťanstvo v názve tejto strany už predpokladá istý konzervativizmus. Čiže kresťansko-demokratické subjekty sú konzervatívne, to nie sú ľavicové, to nie sú stredoľavé, to sú stredopráve, v podstate konzervatívne subjekty. A very frank point to you that I want to throw in this discussion is, do not be busy with yourself and with problems and with discussions about issues that are not the real problems of the voters. Because this might be the reason for bad election results. I'm very sorry that I'm the one saying this, but if there is a bad election result, there probably was a reason. The reason is not that the society is wrong and the party was right. Usually it's not. And about Christian democracy. Christian democracy as a concept, as developed by Konrad Adenauer and others after the Second World War, it is not a concept of a religious group or a sect. It's a political, it's a way how to do politics and do policy making to avoid the danger of extreme liberalism and individualization, because it was always aware that we are living in a society and we can only be successful together with others in the society, and at the same time avoiding the trap of the ideological left. That's where Christian democracy is situated. So it's not an ideology, and it's also not extreme liberalism, but it has a broad spectrum if it comes to that. This means basically it's not possible to translate the 10 Commandments into a political party.
It means to take the human being, the Christian understanding as the human being into the center of policy making and draw from the capabilities of the people to make their own decisions. And I mean, what we can do with the decisions of the people is to live with it. People decide for themselves whether they will have kids or not. People decide for themselves whether they live together with other people or not. We cannot tell them what's right to do. We can say what we prefer, and we can give, like we did in Germany, tax incentives for traditional families. And we can improve the situation, the financial situation, and the overall climate in the society for families with kids. But at the same time, we have to accept the people as they are and the decisions they make, and to improve their lives. I mean, that's the mission for a party, to improve the lives of each and every citizen, and not only of certain citizens in the society. I think it helps to look into this that way, because what I think is right about this discussion is that we live in cultural Christianity in Europe. Maybe not very many people now are religious Christians, but we live in cultural Christianity, and our values are widely accepted in European societies, and that's something we can draw upon if we make, again, good offers about the future to bring the values to life. And last remark, it's, by the way, not a bad thing if Christian Democrats know a thing or two about business. People want to have a good life, and successful business is the basis to have a good life. The success of the Christian Democrats of Germany is largely connected with the idea that we know how to create an environment where business can be successful. We know how to handle money in a prudent way, so that we are not creating debts and being irresponsible all the time. And we know how to organize business and society in a way that people can be responsible for themselves. And they do not need the state to take their decisions or to help them. They can take their own decisions and be responsible individually, in their community, in their family, and also in their region and in their city. And this principle of subsidiarity is, I think, key to success of Christian Democrats, not only in Germany, but also in other countries. So in terms of business and in terms of successful future, I have two recommendations. One is not shy away from business. That's what is very important to understand. First and foremost, people want a successful economy, they want to have a successful labor market, and they want to be able to provide for themselves in this environment. And the second remark is, as conservatives, we always look into the reality, and we always deal with the problems that are really the most important problems of the people right now in our societies. So what I would have loved to see in the statistics is what are the most important problems of Slovak society right now, and then to discuss what are the Christian Democrat solutions for the problems. I think that would help. Alois Hlina may address what are the main problems of Slovaks and how Christian Democrats are going to handle it. And about Russian Christian democracy, the answer is no. Ukraine, I'm not sure. But certainly the nationalistic, pan-Slavistic, close to the state, Orthodox Church is not what I understand under Christian democracy. Very good. Martin, you are the last one. Dobre, tak v krátkosti, pán Moravčík, myslím, že mal tú otázku, teda, že na aké elektoráty sa zamerať, že kde môžeme nájsť teda tých svojich voličov. Pred voľbami najväčší potenciál sa ukazoval takého z toho druhého hlasu. To znamená, keby ste si predstavili, že by ste mali dva hlasy, komu by ste odozdali svoj druhý, tak veľký potenciál bol medzi voličmi Smeru. Ale ukázalo sa, že vlastne ťažko voliča Smeru presvedčiť, alebo nedokázalo KDH presvedčiť, aby ten prvý hlas dal KDH. Keď sme robili analýzu toho, že kde sa stratili voliči KDH a kde odišli, v porovnaní povedzme s voľbami v roku 2012, tak najväčší odliv bol
nie voličom, čiže ľuďom, ktorí neprišli k tým voľbám v roku 2016. Tam si samozrejme treba ale uvedomiť, že ten elektorát KDH je v porovnaní s inými relatívne prestárnutý, čiže tam to mohli byť, tak povediať, z časti aj objektívne dôvody, aj keď nie samozrejme úplne, to znamená, že často elektorátu postupne KDH vymiera. Ale kde tí ľudia, predovšetkým tí voliči KDH odišli, boli dve strany. A to bolo Olano na jednej strane a na druhej strane to bolo jednoznačne strana Sieť. Hej. Čiže dnes by som povedal, že áno, nesmieme nálepkovať, tak ako hovorím, určite sa musíme vlastne zamerať na problémy, na reálne problémy a na ponúkanie riešení problémom, lebo vtedy to nie je len o tom, že oslovíme konzervatívneho voliča alebo kresťanského demokrata, ale možno získame aj voliča, ktorý jednoducho dnes volí niektorú zo strán, ktoré považujeme za liberálne. A ono je to inak tak, sám som moderoval pred voľbami viacero diskusí, kde som videl, že ponúkané riešenia zo strany liberálnej SAS oslovovali voličov, bývalých voličov KDH. Čiže len potvrdzujem, že dnes je to predovšetkým o tom ponúkať riešenia na problémy každodenného života alebo bežných ľudí. Ďakujem pekne. Alojz Hlina, predseda KDH, nech sa páči, ak by si mohol predstaviť tvoju predstavu kresťanskej demokracie a prípadne, ak chceš aj zareagovať na príspevky, 3 výborné príspevky od nášho panelu. Nech sa páči. Keď som tu sedel, že keby tu, ja som taký aj amatérsky architekt, si zvyknem niekedy hovoriť, a máme aj takú stavebnú čatu, a keby tu sedeli moji chlapi, tak by povedali, zle, Hlina bude nervózny, lebo to je z váhy. A naozaj mňa strašne irituje, keď je niečo z váhy, ale tak to sa stane. Hej, že... Nebudem s tým babrať, je to za mnou, čiže keď sa na to nebudem pozerať, tak nebudem nervózny. Zaznelo veľa vecí, veľa podnetných vecí a ja som sa nikdy nehral, ani to už nestihnem, byť nejakým teoretikom a nedaj Boh ešte, že filozofom. Ja som naozaj skôr praktik a keď chcete nejaké teoretické poučky, ktoré teraz nezazneli a mali by zaznieť, určite sú tu medzi nami nejakí puristi, hej, ktorým chýba proste ten purizmus tých pojmológií, nech sa páči, check the Google. Google je fantastická vec, máte tam všetko. Ja skúsim povedať niečo, čo v Google nebolo. Alebo respektíve nie je to v tom kontexte, ako to poviem. Tým, že som sa stal predsedom KDH, som si uplietol teda bič a okrem iného mi zostáva strašne málo času na čítanie. Ja rád čítam a mám aj takú knižku, som si už dávnejšie kúpil v angličtine a skúsim to mojou čínskou angličtinou to povedať, že Trust me, I'm lying. To je proste kniha, ktorá údajne je veľmi dobrá. Ja som mu teraz požičal jednému známemu, ktorý ju číta za mňa. Sľúbil, že mi povie, že čo tam bolo. Ale v zásade ten nadpis je fascinujúci. Hej? Proste to sú takí marketéri, ktorí hovoria, že dneska je potrebné ľudí presviečať, že im klamete. Akože, viete, ten preklad je toho, že uver mi, klamem ti. Naozaj, že dneska ľudia ako keby chceli byť klamaní. Ako keby to aj tak vyhovovalo. A možno je aj život o niečo ľahčí. Také tie drobné klamstvá, taká tá virtuálna realita vám proste uľahčí možno ten život a ľudia chcú ako zostať možno niektorí v tom oblaku. Sem tam niekto zakričí, že klamem vám. A teraz si zoberte, keď sa niekto zaoberá tým, že je už ťažké alebo problémom, aby ľudia uverili, že im klamú, o čo ťažšie je, aby vám ľudia uverili, že hovoríte pravdu. Takže to je podľa mňa o dosť ťažšie zadanie, keďže sa boríme s tým. Zase samozrejme puristi povedia, že, alebo aj iní, že čo je vlastne tá pravda. Skúsim povedať, čo je našou pravdou, čo je možno aj tou mojou pravdou, ktorou sa pokúsim presvedčiť niekoho iného. A zase si sám odpoviem, keby tu bol Pilát Ponský, čo by on povedal, že čo je vlastne pravda. Hej, že to je vlastne, ja si pamätám, keď sme opravovali jeden priestor na Mladej garde, no fantastické okolnosti. Internát Mladá garda bol postavený, myslím, za pol roka, Beluš ho postavil úplne fantasticky. Ja ako amatérsky architekt môžem povedať, že naozaj tie línie sú geniálne. On ešte bol tak drzý, že to malo, preto tak šturmovali, lebo mal prísť údajne Chruščov na otvorenie. No a jemu to nedalo, tak tie cimbúrie na tej vežičke sú inšpirované levodskými cimbúriami. Čiže to si ešte dovolil napriek tomu, že tam mal prísť Chruščov. No a ja som mu to jeho dielo dorazil a pokazil, že keď vstupujete do tej krásnej sály, tak tam sme dali proste taký nápis, doteraz tam je, že čo je vlastne pravda. Pilát Ponský sa to pýtal. A ja tiež niekedy, že čo je vlastne v tomto prípade pravda. Čo je vlastne našou agendou, čo chceme robiť, čo majú robiť konzervatívci. Ja si myslím, že žiaľ sme sa dopracovali k tomu, že
veľkú časť našej agendy bude tvoriť to, že budeme chrániť to, čo je normálne. Naozaj, Európa je konfrontovaná s dejmi, s procesmi, ktoré proste... Jeden by nepovedal, že vôbec niekto bude spochybňovať tieto okolnosti. Žiaľ, robí sa to. Čiže toto bude presviečať veľkú časť našej agendy. Nerad to hovorím, ale bude to tak. Viete, tu sú častokrát prístupy k veci, že síce toto funguje, my navrhujeme niečo, čo nevieme, či bude fungovať, ale však vyskúšajme to systémom, že zbúrajme to, čo funguje, potom sa uvidí. No a konzervatívec musí hovoriť, pozor, my máme zodpovednosť. Tento princíp nie je funkčný. My nehovoríme, že keď niečo funguje, že sa to nedá zlepšiť. My nehovoríme, že keď niečo funguje, že sa to možno nedá veľmi zlepšiť. Hej? Ale tá alternatíva musí byť v nejakom testovacom móde, musí mať nejaká argumentačne, musí byť vyvážená, lebo my hovoríme aj o zodpovednosti. My hovoríme o zodpovednosti za krajinu, za ľudí. Tu nemôžeme proste spraviť ihrisko z toho, že vyskúšame, potom sa uvidí. Takto to naozaj nefunguje. Žiaľ, s tým sa konfrontujeme. Všimnite si, že Európa, ale aj my vo vnútri sme vypestovali taký systém také ľahkykárstva, takej voľnomyšlienkárnosti, že uzabávať sa, to je myslím, že drop till death, to je proste, že uzabávať sa k smrti, vyskúšajme, uvidíme. Hej, proste to nie sú funkčné moduly pre zodpovednú konzervatívnu politiku. Konzervatívec nemôže pracovať s systémom, vyskúšame, uvidíme. My, konzervatívci, budeme musieť zápasiť aj, toto je vnútorná taká hrozba, zápas, ale aj sa na nás valí taký vonkajší zápas. Budeme musieť zápasiť s kultúrou, čo sme teraz konfrontovaní, fanatizmu, nenávisti. Na mieste otázka, že ako viete s tým zápasiť s jedným alebo s druhým. Život je aj zápas. Nemôžete ho samoučelne, ale povedzme si, že zápas má mať určité parametre. Ako s ním viete zápasiť? Akú stratégiu zvolíte na ten zápas? Churchill povedal, že Churchill povedal, že politik ústupkov je taký politik, ktorý krmí krokodíla a myslí si, že jeho zožere ako posledného. Čiže si kupuje ten čas. Ja si myslím, že to nie je cesta. Obzvlášť to nie je cesta pre nás. Cesta pre konzervatívcov. My musíme byť v niečom skala a v niečom voda. V niečom skala, v niečom voda. Skala, tam si príbeh nájdeme, že kto bol, ale tam nechcem byť taký akože patetický, že z tých svätých písiem. A tú vodu spomeniem, celkom ma fascinuje príbeh Bruce Leeho, a to je známa jeho veta, že be like a water, my friend. Že niekedy naozaj musíte byť aj ako voda. My musíme byť niekde ako skala. My musíme byť niekde skala v hodnotových otázkach. Tam musíme byť skala, o ktorú sa to rozrazí. Hodnotových otázka ochrany života, otázka ochrany rodiny. Musíme byť skala, aby sa o nás rozrazila závisť a nenávisť. Proste to je znova Európa sa pokúša, čo už má historické skúsenosti a znova to láka, znova to pokúša. Proste postaviť agendu na závisti a nenávisti. Na závisti komunisti, na nenávisti fašisti. Každý blbec urobí politickú stranu na týchto dvoch emóciách. Bez problémov. Znova sme tu, znova sa s tým konfrontujeme. A na nás to musí naraziť, celá táto agenda, celé toto, keby niekto to pokúšal na nás ako na skalu, a na nás sa to musí rozraziť. Tam musíme naozaj stať silní. Musíme byť skala v ochrane slobody, my sa slobody nebojíme. Teda ja sa nebojím, verím, že aj ľudia, ktorí, pravda niekedy oslobodzuje, sloboda tiež, sloboda niekedy aj vyruší, niekedy je aj nepríjemná, niekedy dovolí výraz ľuďom, ktorí sú k vám nekritickí viac alebo menej. Ja si myslím, že konzervatívec by sa aj bať nemal. Ja sa teda slobody v tomto naozaj nebojím. Musíme byť vodou, teraz prejdem k tomu, že vodou v tom, že ako to naše komunikujeme, ako to vieme odkomunikovať, aby to ľudia tomu uverili. Viete, my sa stretávame s niečím, ja to naozaj identifikujem, že tu sú ľudia, ktorí dokážu predať vodu v koši, keď to takto poviem. Alebo sú ľudia, ktorí dokážu chiméru, nejakého fantóma, niečo, čo nikto nevyskúšal, nikto nevie, vlastne ani to nepomenoval, dokážu to predať ako veľkú vec. Hej? Všimnite si, aj politická agenda častokrát tak funguje. A my, konzervatívci, máme s tým trošku problém. My nedokážeme predať, častokrát v úvodzovkách, to, čo sme urobili. Hej? To, čo zastupujeme, to, čo reprezentujeme, to, čo vieme, že funguje. Nevieme to ponúknuť takou formou, ktorá by pre ľudí bola atraktívna. Tam v tomto musíme byť trošku vodou. Konzervatívci, a špeciálne u nás je toto historické, teraz a špeciálne po marci, musia jasne povedať, že sú tu a nemienia opustiť svoje pozície. Že sú tu, tak ako v každej krajine sú konzervatívci, aj na Slovensku musia byť konzervatívci, a my sme tí konzervatívci, sme tu. Nielen, že nepustíme to, čo sme mali, ale otvárame sa a pýtame si viac.
Pýtame si viac, lebo viete, prečo to je naša historická povinnosť, to je naša zodpovednosť. Naozaj sme povinní to robiť, lebo keď to nebudeme robiť, tak sa nám do toho priestoru vtekajú všelijakí extrémisti, to už vieme teraz, do uvoľnených pozícií sa nám proste vsúvajú ľudia, ktorí sa tiež údajne hovoria, že sú konzervatívci. Ja už len čakám, kedy komunisti povedia, že sú konzervatívci. Konec koncov to tu zaznelo, Nikolange, že v Rusku sú komunisti konzervatívci, čoho sa človek nedožije však. A druhé riziko je napríklad u nás, že uvoľnený konzervatívny priestor láka treba aj liberálov, však liberáli ja žasnem, však pomaly si oblietli sutanu pod pátuchu, breviáre ako falošní proroci chodia po Slovensku a hovoria o ich svete. Sme toho svedkom. Naozaj, že liberáli nám chodia po priestore, ktorý je z prirodzenosti náš. To je náš priestor, to je konzervatívny priestor. Tam my povinní pre tých ľudí pripraviť ponuku. Konzervatívci musia byť úprimní, konzistentní, predvídateľní, tak som si to napísal, a musíme byť aj sociálni. Viete, mňa to aj mrzelo a častokrát v parlamente, že častokrát sme my, kresťanskí demokrati, my konzervatívci boli pravicovejší ako ľudokaník. Necelkom nám to svedčalo. Hej. Kresťanský demokrat, konzervatívec má byť sociálny. Ja nechcem s niekým zápasiť, či teoreticky je, alebo neexistuje. Podľa mňa je. Kresťanský demokrat má byť sociálny. Má byť, dokonca musí. Nemôže povedať ľuďom, keď ich terorizujú úžerníci, že mali čítať zmluvu. Nemôže. Keď je to taký rozsah, keď je to taký objem, nemôže. Musím pomôcť. Nemá sa to chápať zle. Je pravda, že má učiť ľudí chytať ryby. To je úplne v poriadku. Ale prosím vás, v mŕtvom rybníku, viete, že ak poviete, chytaj ryby, postav sa na breh, chytaj, ale všetci vedia, že rybník je mŕtvy. Že tam ryba nebola 100 rokov, no tak potom, čo je to za pomoc? Viete, čiže potom, alebo, dobre, tak je tam nejaký ten život a na tom rybníku je obrovský remorker, ktorý vlečnými sieťami vyloví všetko. To je princíp, hej, že proste nekontrolovaného trhového mechanizmu, proste oligarchie, hej, monopolov, že proste vy dáte biedáka stať s udicou na brehu a bude chcieť vyloviť nejakého toho okúňa alebo karasa, aby prežil, ale vedľa neho obrovský remorker, všetko vydre, nezostane nič, živý ten. Tak čo je úlohou kresťanského demokrata? Hovoriť, učili sme ľudí chytať ryby? Nie. Keď je mŕtvý rybník, musí dať život do toho rybníka. Keď je v rybníku remorker, ktorý ničí všetko živé, tak musí zastaviť ten remorker. Zastaviť. Potom môžeme hovoriť. Kresťanský sociálny demokrat musí byť aj sociálny. Musí. V tom by som neustúpil ani o milimeter. Kresťanský sociálny demokrat, konzervatívec, to, čo sme my, moderný konzervatívec, musí podporovať tvorivosť, musí ju podporovať absolútnym spôsobom, i keď vie vyrušiť. Hej, tvorivosť sa nám vie niekedy vrátiť, podporte umelca. No dávam takú sochu, že potom sa musíte pred ňou zakrývať. Ale sú našim zrkadlom, musíme to zvládnuť. Musíme podporovať tvorivosť nie len v umení, ale v ekonomike, všade. Proste tá erupcia tvorivosti dokáže tú krajinu potiahnuť. Dneska je celý svet, celá ekonomika postavená na tvorivosti. Nemáte tvorivých ľudí, v procese nemáte ekonomiku. Viete, ja som prežil veľa času v Číne a hovorilo sa, nebojte sa nič sa nestane, Číňania nie sú tvoriví, nikdy nás nedobehnú. Chyba lávky, obrovská chyba lávky. Číňania rýchlo skopírovali to, čo zameškali a nabehli na svoju tvorivosť. A tá je eruptívna, tá je obrovská, tá je enormná. Proste tam je naozaj, že to, čo si niekto myslel, že nás zachráni, nezachránil za ním trošku. Podporujú ju. A napríklad sú tam komunisti. Čiže naozaj my to je v našom životnom záujme, aby sme, ja o tej tvorivosti rád hovorím, ale by som naozaj bol, keby sme aj my nastavili tie pravidlá, že ju podporujeme. Že podporujeme slobodu. My rešpektujeme a budeme rešpektovať, že sú ľudia, že sú muži, ktorí neboskávajú ženu. Alebo že sú ženy, ktorí nechcú boskávať muža. Budeme to rešpektovať. Ale podľa mňa zase by mali títo ľudia rešpektovať, že my z našej prírodzenosti si myslíme, že keď proste muž nechce boskávať ženu, nechce tým pádom dieťa. Lebo keď muž neboskáva ženu, tak nemá dieťa. To je dosť jednoduché. Dovolte mne ako jednoduchému chlapcovi z Oravy túto teóriu postaviť takýmto spôsobom. Neexistuje komplementárnejšia sústava ako rozmnožovacia sústava. Proste keď chceš mať dieťa, boskávaj ženu. Keď nechceš mať dieťa, možno je tvoja úloha v živote iná. Pán Boh, príroda ti dal inú úlohu. Čajkovský, Caravaggio, géniovia tejto doby proste nechali svoju stopu v inej podobe. Proste aj toto budeme musieť sa nejakým spôsobom vysporiadať. V tomto buďme takí. Rešpektujme. Ja nemám s tým najmenší problém. Ale zase by sme mali rešpektovať to, že rodina sa vytvára nejako. Viete, mne to niekedy príde, že
podporou rodiny, tým, že sa rodina podporovala, tak sa rodili deti a keď sa rodili deti, tak veľa z nich bolo chlapcov a z tých chlapcov boli vojaci a boli vojny. Tak teraz čo ideme robiť? Že nebudeme podporať rodinu, nebudú chlapci, nebudú vojny, to je úplne zlá premisa. Táto naozaj nefunguje. Čiže to je úplne pomýlená premisa. Budeme musieť hovoriť o tom, my sme to konec koncov chceli v tých našich dokumentoch, verím, že sa k tomu dostaneme, že chceme moderní konzervatívci, kresťanskí demokrati mali chcieť, aby vyhrávali najlepší. Môže sa niekto tu čudovať, že podnikatelia sú politici. Ja sa k tomu nebránim ani trošku. Ja nemám krv v očiach. Keď je niekto podnikateľ, viete, peniaze sú tam, kde im je dobre. Peniaze sú tam, kde im je dobre. Keď tým peniazom nie je dobre, tak idú preč. Proste to ja by som sa toho nebál. Ja by som nemal v očiach proste nejaký stereotyp, že zlý. Nebál by som sa toho. Nebál by som sa úspešných ľudí. Dokonca by som to podporoval, keď vyhrá najlepší, to je super. Aj ten najzávistlivejší človek, aj pre neho je to dobré, lebo kľudne môže sedieť ďalej a zavidieť ďalej. Kľudne, lebo ako tak ten sociálny systém v štáte bude fungovať. Ale iba vtedy bude fungovať, keď budú vyhrávať najlepšie. On kľudne môže sedieť a trápiť sa s tým svojim negativizmom a závisťou, koľko chce. Takí sú medzi nami, ale však taký je život, taký je svet. Rozdržiavam? Ešte už končím. Ešte som chcel povedať, že máme byť voda vo využívaní sociálnych sietí. Moderní konzervatívci, moderní kresťanskí demokrati. Sociálne siete nemáme brať ako dielo diabla. To není dielo diabla. To je proste komunikácia. Pravdou však je, že sa to zneužíva. Pravdou však je, že musíme na to upozorňovať. Musíme byť jezuiti, musíme byť v tom ako voda. Využívať koľko potrebujeme, ale hovoriť o tom, že sa to zneužíva. A naozaj algoritmus Facebooku ničí spoločnosť. Algoritmus Facebooku vám vytvára, ako to dneska zaznelo, že názorovú bublinu, že vlastne on vám podsúva príspevky, ktorí sú vám názorovo blízko a vy sa utvrdzujete v tom vlastnom svete. Proste ten algoritmus Facebooku je nebezpečný pre spoločnosť. My musíme o tom hovoriť, identifikovať tie rizika, to sú všelijaké tie konšpiračné teórie, však toho je plný Facebook. Však dneska je rakovina pomaly menej ako chrípka, veď človek by povedal, že ja chcem rakovinu, však za 2 dní som vyliečený. Viete, že to naozaj je plný Facebook toho, že a ľudia tomu ľahko podliehajú. To sú nebezpečné fenomény, ktoré veľmi silne budú ovplyvňovať spoločenskú situáciu. Buďme v tom ako voda, využívajme, ale aj hovorme o rizikách. Budeme sa musieť otvoriť, vážení. Moderní konzervatívci, moderní kresťanskí demokrati nemôžu hovoriť a točiť a motať a krútiť o nejakej katolíckej či kadeháckej krvi, čo o čom to vlastne, prosím. To mi ani z úst nejde. To nefunguje, to neexistuje. To nie je, my nie sme modlitvové spoločenstvo. Chceme byť veľkí, chceme mať podiel na riadení tohto štátu, chceme proste vytvárať, tak musíme sa otvoriť. Musíme vyslať signál, že sme otvorení. Ja viem, že si nepomôžem, ale poviem. V Číne, keď predstavoval Deng Xiaoping, to bol otec reformy, čínskej reformy, keď predstavoval bolševikom na politbíre, že prečo sa majú otvoriť, hej, a že tá otvorená ekonomika, tak to povedal v takom obraze, že no dobre, keď otvoríš dvere, no do pár much naletí, ale význam to otvorené dvere majú. Áno, aj to je pre nás riziko. Možno sa ideologicky pošpiníme, čo nastane schizma. Prosím vás, nie je smiešný ten spor s pánom Balážom. Ja som sa s nikým nesporil. Konzervativizmus taký, len taký. Prosím vás, ak má strana napísané, že je konzervatívnou stranou, tak čo sú jej členovia? Pokémoni? Však sú jasné, že sú konzervatívci, nie? A ja sa tu mám s niekým sporiť. Proste, čo máme o tom točiť? 4 hodiny, 5 hodín, 2 dní, týždeň, 4 blogy, 5 blogov, že či sú alebo nie sú konzervatívci? Členovia konzervatívnej strany sú konzervatívci. Nie? Tak sa milím a upravte. Končím. A ešte 2 vety. Musíme byť optimisti. Pán Lange to povedal. A mňa to tiež mrzí. Hrozným spôsobom bieda vyzerá ináč. Ja som prešiel kus sveta, bieda vyzerá ináč. My ešte stále nie sme na tom tak zle, aby sme na tom nemohli byť horšie. Čiže pozor na to. Hej. A naozaj ten negativizmus je obrovský. Tu ľudia ráno roztrú oči a druhé, čo povedia, začnú nadávať. Nie, treba byť pozitívny. Naozaj, ten život ide ľahšie. Zbehne ako voda a keď sme pozitívni, ide ľahšie. A od nás by to malo ísť, s tým súhlasím. Nevýnimočne, v zásade vo veľa veciach, ale v tomto veľmi silno s pánom Lange súhlasím. My musíme ponúknuť aj ľuďom víziu. Preto máme v novembri programový snem. Predstavíme programový dokument, hľadáme nejaký názov s takým etosom, s niečím silným. Zatiaľ ho pracovne voláme Nový november. Pomôžte, ak máte lepší, dajte. Zatiaľ ho voláme Nový november.
Nový november, náš základný programový dokument, o ktorom chceme hovoriť. Musíme ľuďom ponúknuť alternatívu. Lebo keď vieme povedať, že niečo je zlé, no dobre, však je to zlé, ale čo je alternatíva? To je tiež našou kľúčovou úlohou, aby kresťanskí demokrati, konzervatívci ponúkli alternatívu. Vážení, ja som nevyhral voľby v KDH tým, že som rozdával sväté obrázky. Že som ľudí uviedol do omylu a potom som začal hovoriť niečo iné. Ja som všetkých malých snemoch, ktorých som absolvoval 25 pred veľkým volebným snemom, všade som hovoril to isté. Šanca KDH je iba v tom, že z neho bude moderná konzervatívna strana ľudového typu postavená na kresťanských základoch. S touto víziou som vyhral voľby v Ružomberku a túto víziu chcem, aby sme naplňali. A verím, že sa na tom zhodneme, lebo to je naozaj, či veríte, či nie, jediná šanca. Držte nám v tom palce. Ďakujem. Tak a dostali sme sa na záver tohto panelu. Po teoretikoch a odborníkoch vystúpil aktívny politik.